Východné pobrežie je krajina, v ktorej je konštantná teplota 32 stupňov, je v nej jasno a vlny sú stredne veľké. Východné pobrežie je krajina, v ktorej vás pri prechode cez cestu nezrazí auto a v ktorej vás v rade na pošte nikto neobehne. Volám sa Danka Bodnárová a som ministrom megalománie východného pobrežia. Východné pobrežie bolo založené vo februári 2009 vo svojom hlavnom meste v Košiciach. Východné pobrežie hľadá, skúma, vylepšuje a dbá o mestský charakter miest a sídel. Chceli by sme odkázať na topografiu z Polskej Huť a na Linalabor z Talinu. V rámci Slovenska možno Urbany Káloň zo Prešova.